myslím, že tá nočná mora zatiaľ vyzerá veľmi sympaticky. Dovolte, aby som vás privítala u mňa doma. Trošku pozdielam aj ja moje súkromie. Takto bývam, takto sa doma obliekam, obúvam. No, ale mám taký problém, že nemám teraz doma manžela a preto si neviem zavesiť obraz. A tak som si zavolala samozrejme odbornú firmu, ktorá by mi mala obraz zavesiť. Takže teraz strich, som domáca pani a čakám. A už sú tu. To ste vy, no poďte. Je, panička, ak si mi sama dobre hovoríš. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Nezatvárajte, to sa nedá zavrieť. Dobrý deň. Dobrý deň. Firma Fedor SRO. Fedor a syn. A toto je majster, ja som prvý deň, tak keby som... Ja som majster? Áno. Vy vyzeráte aj tak skúsenejšie. Ide o takú veľmi zapeklitú situáciu. Treba zavesiť obraz, takže mám tu obraz. Áno, mňa s manželom. To som nikdy nerobil, pretože... Ja som myslela, že volám pomerne odbornú firmu. A čo ste robili zatiaľ? Ja som myslel, že si len pripravujeme scénku. A toto je akože to vážne. Sa už deje, áno. Šéfe, tak ja by som sa asi do toho pomaly, ale iste pustil. Ale tým, že som to prvý deň, tak by som potreboval odborne možno pomôcť. Napríklad, že neviete mi povedať konkrétne, čo je toto? Tak zatiaľ je to pre mňa zbierka neznámych nástrojov. Ja si sadím. Ja to teda, keď to je neznáme, tak ja to... Fedor. Začína sa to na I. Na I? Áno. Ja Prepáčte, pani, môžem vás prerušiť. Vy ste platení od času alebo od výkonu? Lebo to dosť rozhodne. Panička, nebojte sa, ja sa potom budem venovať aj vám. Bacha, lebo... Vo mne sa už ozývajú také inštinkty, ako ubezpečovania, že to bude v poriadku. Ja mám aj peniaze, len aby sme si to ujasnili. Prejdime ďalej. Toto, ja si myslím, že sa to volá imbusový kľúč, ale možno som svojho šéfa práve naučil niečo nové. Imbusový kľúč, samozrejme. Ďalej, imbusák daj tam. Dobre, ja tu mám potom ešte pripravené. Neviem, či to budeme potrebovať, či viete, čo to, toto je čo? Je to niečo, kam by som nedával prsty, či to je ako... Ono, toto sa volá hasák. Hasák, no samozrejme. Ja to položím... Tak a daj tam hasák. To takisto nepotrebujeme, čiže je to zbytočné. Toto ale budeme potrebovať. A teraz, šéfe, ja sa spýtam, či sa odvážite to urobiť sám, alebo radšej budete asistovať, aby som urobil tú dzíru do steny. Víš to, doteraz som to robil ja ako... akože preto... Teraz to dneska to skúste, ale nebojte sa, on to... ja mu poviem. Dobre, čiže ja budem... Ja budem teraz čakať len na pokyny, ja už mlčím a ja budem čakať, čo mám vlastne robiť. Odo mňa pokyny? No ja vám len poviem, že chcela by som to niekde, to tak cítim, niekde tu. Ako to cítite vy? Prvom rade sa spýtam, kto býva za vami. Viete čo, idem sa pozrieť. Pozrite sa, či tam niekto nestojí, to je prvá vec. A je to v poriadku? Viete čo, nie, mám tam kuchyňu, som zistila vlastne, cez ktorú ste záhadne vošli. Ale urobím vám kávičku zatiaľ, podľa mňa to bude nadlho. To je dobrý tak, nápad. Dobre, to je, zvrtnem vám nesku. Áno. Dobre, čiže čo by som mal, šéfe, teda ako, skúsme, ako, vy ako odborník by ste mi teda možno mohli povedať. Počkej, ja si začínam myslieť, že to je naozaj. Ja, že... Pozor, strašne, musím sa... No, z tohto niečo by sme mali podľa mňa použiť, len povedzte vy, že čo teda? Ale baterky? Toto sa tam tuším dáva. Áno. Nejak. Áno, vy to... ešte nevrtáte. Ešte. toto sa volá odborne moždinka. Moždinka, to viem, a to sa tam do toho dá. Jak ju tam dať? Ja teraz ide o to, že... Však pomôž nejak. Jasné, tak ja som to už niekde videl. No predtým, ak sa dáva moždinka, sa vrta diera do steny. To som sa bál. A skúsite, šéfe, vyvrtať tú stenu? Ja mám vrtať dieru. Ja by som bol za. Pri sám Bohu to vyvrtám ja už, fakt. Nie, pardon. Nie, ja to naozaj je tak hodnoverný výkon tiež. To je. Tak moment, vážne to tam mám vyvrtať. Áno, sem niekde takto asi.
No, ja som to vážne nikdy nerobil. Takže poďme. Jako, dobre, no tak uvidíme, či to dokážeme. Dobre, dobre, uhol je ideme, dobrý. Môžeme? Áno. Tak idem. Ide to. Stačí? Stačí. Jak po masle to ide, šéfe. Poďte, nebojte sa. Ešte a s jednou rukou. Yeah. Už sme pritlačiť trošku, trošku pritlačiť. Ja aj tak pritlačiť. To vidíš, že to je ešte. Mne sa zdá, že tam niekto proti vrta, lebo to není možné. Šepe, ja to dorobím. Stále držím. Ja to skúsim dorobiť. No, skúsme to, no. No. To sa podarilo. Ja som našla, ja... Takže vy ste veľmi sympatická firma, ale ja si to už asi dorobím. Ale ja už viem, aká sme my firma. Pat a Mat. Áno, tak to... Ja to tam... Áno. Ja to tam dobijem. Je to tam. Šéfe, mám to tam naškrutkovať, ja si to tam naškrutkujem. Počkaj, ja sa pozriem. A môžeme si... Môže byť. Môže byť. Dobre, dobre. Viete čo, tak ja som vám urobila tú kávu. Áno, tak áno. Si pokojne sadnite. A čo ináč? Ináč? Ja by som... Ja totiž to neviem, jak sa taký človek má správať. Veľmi podobne, veľmi podobne. Ano, a potom ano. Si vypýta 50 eur. Panička, musím povedať, že máte veľmi pekného asi manžela. Áno, mám veľmi pekného manžela. Je to... Ježiš, čo zas bude to... Aj tak toto je, no tak to je krásne. Bože. A toto... Pozor! Toto som už robil. Čo? Máš to nakrivo. Takto, toto som robil, ako ja v tej finálnej aha, fáze. Aha, no tak teda. Tak áno. Pôjdem. Meký. Takže na záver prichádzam vždy ja a je to... To je normálne, že v hrdle hlas, v rukách vodováha. To je... Ja som mal vždy takú teóriu a pravdepodobne je dobre, že som sa jej držal, že čo mi nejde hneď, tak radšej sa do toho nepúšťam. A to je tak veľa vecí, že nemusím nič robiť. Asi taký môj postrek. Touto bránou si opäť prešiel s cťou, tebe vlastnou si myslím. A myslím si, že to bola tá najhoršia, čo si mohol byť očakávať. No, už bude tak, len lepšie. No, zase takto by som do toho úplne nešiel. Musíme byť férovi voči nášmu hostovi, že neklamať mu. Bude len lepšie. Áno? Mm-hmm. No dobre. Každopádne, v tejto chvíli nasleduje ďalšia brána. Ja mám len jednu poznámku. Ja som to tam nedával.